a predčasné voľby neriešia nič, ale ani riadne voľby nič neriešia. Prídu noví pandrláci s temnou minulosťou a so zaujímavou diagnózou, s obrovským apetítom pomoci a s rovnakými právomocami, ako mali pandrláci pred nimi. Prídu noví zástupcovia, figurky bez reálnej zodpovednosti, figurky s beztrestnosťou, figurky, ktorým ste všetci ukradnutí, ktoré sa vám vysmievajú, poučujú vás, šikanujú vás a vymýšľajú zákony, ako vás úplne umlčať. Figurky s mocou zriadovať národné agentúry, ktoré majú také právomoci, aké malo EŠTB alebo Gestapo. Figurky, ktoré sa vždy schovajú za svoje svedomie a presvedčenie. Občan, slobodné voľby, ako sa ti snažia nahovoriť politici a médiá, neznamenajú automaticky demokraciu. Občan, čo si predstavuješ pod slobodnými voľbami? Že si môžeš bez nátlaku zvoliť alternatívu A, ako za komunistov? Alebo že si môžeš slobodne zvoliť medzi alternatívami A a B? Alebo medzi A a B, C? A čo ak sú tie alternatívy pre teba nevhodné? Počúvaj, občan, unesie ťa nejaký fanatik a povie ti: slobodne sa rozhodni, či ti odstrelím ruku alebo nohu. Vôbec na teba nebude naliehať. Môžeš sa úplne slobodne rozhodnúť. Inú voľbu ale nemáš. Nemáš možnosť slobodne sa rozhodnúť a vytvoriť si inú alternatívu. Napríklad vôbec nestrieľať a vyriešiť to bez neho. V tom je rozdiel medzi slobodnými voľbami a slobodou voľby. Naši občania nemajú takúto slobodu voľby a v ničom nemôžu rozhodnúť sami bez parlamentu. Majú len slobodné voľby, tak ako fanatikov rukojemník. Priatelia, pod maskou demokracie je tu nastolená diktatúra úzkej skupiny ľudí, v ktorej zopár volených zástupcov získa vo voľbách absolútnu, nekontrolovateľnú a neodňateľnú moc. Tento politický systém je zákerný zo svojej podstaty a neohraničená moc volených zástupcov zaklincovaná ústavným článkom 73, ktorý dovoluje, aby poslanec nebol viazaný ani príkazmi toho, koho zastupuje, je hlavnou príčinou všetkých negatívnych javov v krajine. Zastupiteľská demokracia sa pomaly a plíživo zmenila v totalitu, akú ešte svet nevidel. Doteraz boli totiž všetky totality, ako násilné presadzovanie štátnej moci, odsudzované. Táto totalita sa však skrýva za masku demokracie a je akoby posvetená vôľou ľudu. Každý kúsok našej spoločnosti vidí iba svoj čiastkový problém a ten sa snaží riešiť. Dopravcovia síce chápu zdravotníkov, ale nepôjdu za nich demonštrovať. Zdravotníci zas určite nepôjdu do ulic za učiteľov. Nikto z nich nechápe, že čiastkovými požiadavkami nikdy nedosiahnu cieľ, ak naplneniu nedôjde. Ak aj dosiahnu čiastkový úspech, vo vnútri systému sa nič podstatné nezmení a nedosiahneme nutnú a pre našu spoločnosť potrebnú zásadnú zmenu. Zmenu, ktorá ústavne zabezpečí kontrolu a usmernenie volenej moci.